Vážené dámy, vážení páni, dobrý večer. Som veľmi rád, že vás môžem privítať na gala koncerte k Dňu výskumu rakoviny, ktorý organizuje nadácia Výskum rakoviny v spolupráci so združením Ars Ante Portas. My vám chceme predstaviť najlepších súťažiacich v súťaži mladých onkológov, tak ako ste počuli od pani prezidentky, každé 2 roky organizuje nadácia Výskum rakoviny a Ústav experimentálnej onkológie túto súťaž v 3 kategóriách: stredoškoláci, doktorandi a mladí vedci, ktorí už získali titul PhD. Prosím teraz odovzdávačov cien, pani prezidentku nadácie Výskum rakoviny Margitu Klobušickú, riaditeľa Ústavu experimentálnej onkológie pána doktora Jána Sedláka a pre stredoškolákov predsedníčku odbornej komisie pani Janku Alexiovú z Evangelického lícea. Takisto pozývam pána Gabriela Dedinského zo západoslovenskej energetiky, ktorá tiež prispela k týmto cenám. Začíname stredoškolákmi. Na 3. mieste sa umiestnila, všetko to boli dievčatá, dostane finančnú odmenu od nadácie Výskum rakoviny, predplatné odborného časopisu Neoplazma od Ústavu experimentálnej onkológie a knihu Klinická onkológia a, ako som spomínal, od západoslovenskej energetiky Suveníry. Dievčina je zo Žiliny, Alžbeta Janasová. Pošlime jej potles. Strieborná súťažiaca je tu. Dostane finančnú odmenu od nadácie Výskum rakoviny, knihu Klinická onkológia a predplatné Neoplazma, ako aj suveníry od západoslovenskej energetiky. Je to opäť Žilina, súkromné gymnázium Oravská a prednášala Júlia Belobradová. Jej kolegyne Katarína Tomášcová a Lucia Golierová. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Vyprevádí vás potlesk na miesto. A prvá cena letí do Liptova, do Evangelického gymnázia Juraja Tranovského v Liptovskom Mikuláši. Zvíťazila Katarína Zemančíková v spolupráci s Kristínou Tomkovou. Ďakujem a pozývam pani doktorku Soniu Čiernikovú, ktorá bola predsedníčkou odbornej komisie pre ďalšie 2 kategórie. V kategórii Mladý výskumník doktorand na 3. mieste dostane finančnú odmenu, knihu Klinická onkológia, predplatné Neoplazma a spomínané suveníry, a je to Ústav experimentálnej onkológie Bratislava, doktorka Eva Sedlačková. Na 2. mieste dostane strieborný víťaz tie isté ceny ako ten 3., len samozrejme v trošku vyšších hodnotách. A vidím tu Virologický ústav Slovenskej akadémie vied v Bratislave, doktor Martin Benej, aj s kolegami.
Víťaz kategórie mladý výskumník, doktorand, dostáva okrem všetkých tých zaujímavých vecí, ktoré som spomínal, aj vecnú cenu a je to tablet od spoločnosti K-Trade. Jeseniová lekárska fakulta. Magistra Anna Farkašová. Najvyššia kategória, PH študent, teda doktorand, mimoriadnu cenu získava slečna Kušbou Agraval z Indie. V kategórii výskumník do 35 rokov s ukončeným PhD štúdiom máme dvoch účastníkov na 3. mieste. Jeden z nich získava aj špeciálnu cenu, ročné predplatné odborného časopisu Neoplazma, finančnú odmenu od nadácie Výskum rakoviny, odbornú literatúru a tú špeciálnu cenu je to kniha o Slovensku. Pán Viswanatha Das, India. A druhá, tretia cena ide do Košíc, Ústav biologických a ekologických vied Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, doktor Rastislav Jenželovský, PhD. Na druhom mieste v tejto kategórii sa umiestnila a finančnú odmenu od nadácie Výskum rakoviny získava predplatné časopisu Neoplazma, knihu Klinická onkológia a suveníry od západoslovenskej energetiky. Doktorka Lucia Kulíková. Prizval som pani Katarínu Klajnovú zo Slovenského paralympijského výboru. Myslím, že už máte po otvorení paralympiády, alebo práve prebieha, tak držíme palce našim športovcom. Nadácia Výskum rakoviny úzko spolupracuje so Slovenským paralympijským výborom na krásnej akcii na kolesách proti rakovine. Pozývame vás srdečne v Bratislave 17. mája v sobotu na železnú studničku, kde bude veľmi pestrý program na všetkých možných kolesách v prospech teda zbierky na výskum rakoviny. No ale poďme na kategóriu, na prvé miesto kategórie výskumník do 35 rokov s ukončeným PhD, finančná odmena
kniha Klinická onkológia, predplatné neoplazma a vecná odmena od spoločnosti K3, ten tablet, Ústav molekulovej biológie, Jeseninová lekárska fakulta, magistra Veronika Holubeková, PhD. Ďakujem pekne. Myslím, pani doktorka Čierniková, pár slov, keby ste nám povedali z pohľadu predsedníčky komisie. Ďakujem pekne, tak na to som nebola pripravená, ale už bolo spomenuté a súťažiacich boli naozaj fantastickí. V tej poslednej kategórii PhD študentov súťažilo 17 naozaj výborných prednášok, sme si vypočuli a bolo to hodnotenie dosť náročné, ale nepobojovali sme, ale zhodli sme sa. Ja im prajem všetkým veľa úspechov do ďalšej práce a verím, že aj na budúce kola tejto súťaže to bude také skvelé. Ďakujeme. A teraz jedna neplánovaná, ale myslím, že veľmi príjemná udalosť, najmä pre dve tu prítomné slečny. Jedna je tu, dobre. Riaditeľ Ústavu experimentálnej onkológie, doktor Jan Sedlák. Je mojím potešením, že môžem odmeniť študentku z gymnázia z Bratislavy Veroniku Millerovú, ktorá sa zúčastnila Dňa otvorenej dverí na Ústave experimentálnej onkológie, vypracovala najlepšiu prácu, ukázala matematické zručnosti a poslala skvelé výsledky. Ďakujem pekne, myslím, že nám rastie naozaj vzdelaná mládež. Ja pozývam teraz k pani prezidentke aj predsedníčku kruhu priateľov nadácie Výskum rakoviny s heslom Posol nadácie, pani Božidaru Turzonovovú. Kruh priateľov nadácie tvorí desiatky, dá sa povedať už dnes, osobností z kultúry, umenia, športu, právnické osoby. Radi uvítame samozrejme aj ďalších. A dnes máme príležitosť a dámy veľmi radi privítajú v kruhu priateľov nadácie 4 nových členov. Pani Carmen Cupalovú, manželov Antóniu a Jaroslava Böhmovcov, pána Petra Čiernika a pána Petra Šramka. Pani Carmen Cupalová je redaktorkou tlačovej agentúry Slovenskej republiky. Neobyčajne pomáha nadácii Výskum rakoviny propagovaním jej aktivít, jej cieľov. Myslím, že máme v nej naozaj v tej tlačovej agentúre takú šedú eminenciu. Ďakujeme za všetko a prajeme vám ešte veľa zdravia a veľa dobrých správ od nás. Manželia Böhmovci sú naši dlhoroční podporovatelia. Ani to nejdem všetko hovoriť, ale naozaj finančná podpora, morálna podpora, účasť na našich podujatiach, veľmi, veľmi si ich vážime a teda prijímame do kruhu priateľov. Pán inžinier Peter Čiernik, bývalý starosta mestskej časti Bratislava Staré mesto, začínal s nami pred 12 rokmi akciu Na kolesách proti rakovine.
Vtedy sme ešte robili tie symbolické jazdy stredom mesta a on tam urobil poriadok tak, aby naši kolieskári, cyklisti, korčuliári, skateboardisti dokonca jazdili tam aj na kolieskových kancelárskych kreslách, aby mali priestor, vždy ich privítal a naozaj s ním sme začínali. A potom sme veľmi výrazne pokračovali s pánom Petrom Šrámkom, starostou mestskej časti Bratislava Lamač, ktorý na každú akciu pekne na bicykli v kroji mestskej časti Lamač, v dresoch teda cyklistických s príľbou na hlave, dovedie húf mládeže a na čele všetkých cyklistov teda preráža ten vzduch a preráža aj prípadný nezáujem obecenstva. Takže dámy a páni, skutočne vám veľmi pekne ďakujeme a prosím pani predsedníčku Kruhu priateľov nadácie, aby sa vám prihovorila. Dobrý večer, dámy a páni. Pripadla mi táto milá úloha vás tu srdečne privítať v Kruhu priateľov nadácie výskumu rakoviny. Tam som si všimla v programe, že sa ten kruh nádherne rozrastol. Viete, vraví sa, že každá choroba má svoju duševnú evokáciu a údajne táto choroba sa týka záležitosti lásky, paradoxne. Tak je veľmi dôležité, aby sa tento kruh rozširoval a aby sme preukázali svoju priazeň v akejkoľvek podobe, či finančnej, ale nápomocnej a úctu tým, ktorí skúmajú, ako túto chorobu poraziť. Tak srdečne vás vítam v našom kruhu. Buďte vítaní. Ešte raz vítajte a dúfam, že sa tento kruh priateľov bude rozširovať.